Môžeme. Tak máme aj tú hudbu. Áno, áno, áno. Keď vás môžem poprosiť, je hrozný tepelný diskomfort. Ja by som vás prehnala v 2 minútach detským oddelením, aby ste mali len taký kukuč, aby ste videli, že nie len zlé správy je treba šiť do tejto nemocnosti. Berieme, dvojminútový kukuč. Áno, dvojminútový kukuč a potom ideme do tepelne komfortnejšieho prostredia. Dobre, takže keď dovolíte...